Shermanom na Wallaby Way 42 Sydney, už vieš? P. Sherman, Wallaby Way 42 Sydney. Kam? Prepáč, nepočula som ťa. P. Sherman, Wallaby Way 42 Sydney. Prepáčte, dobrý deň. Wallaby Way 42 Neviete, Sydney. ako sa dostanem... Počkajte, hej, môžete mi povedať... Hej, stojte! Počkajte chvíľu, chcem s vami hovoriť. Vráťte sa, prosím vás, chcem sa vás na niečo opýtať. Potrebujem len... už sú zasa preč. Shermana na Wallaby Way 42 Sydney. Určite to musím stále opakovať. Dobre, poviem ti to ešte raz. Neunavuje ma to. Dobre. Počúvaj ma. Aha. Vieš, chcem ti len povedať, že asi bude lepšie, keď ďalej pôjdem už iba... ja sám. Dobre. Vieš, iba ja. Aha. A teda nie bez teba. Chcem povedať, že by si nemala ísť so mnou. Ak som ranil tvoje city, tak mi to... Chceš, aby som odišla? Nie, to nie. Vlastne áno. Pretože si už nemôžem dovoliť žiadne zdržanie a ty si jedna z rýb, ktoré zdržiavajú. Niekedy je to dobré. Existuje celá skupina rýb, ktoré sú ryby zdržiavačky. Chceš povedať, že ma nemáš rád? Nie, pravda, že ťa mám rád. Práve preto, že ťa mám rád, nechcem byť s tebou. Je to komplikovaná emócia. No tak, už netlač. Mám ťa rád. Hej, ty! Slečna, obťažuje vás ten chlap? Už si nespomínam. Obťažovali ste? Nie. My sme... Hej, neviete, ako sa dostanem k P. Pozri, Shermanu? kamoš, hovoríme s dámou, nie s tebou. Slečna, páčia sa vám imitátori? Dobre, páni ako na skúške. Čo je to? Hádajte. Je mi to známe. Sme rybou s nosom dlhým ako meč. Moment, hneď Je to mečún. Hej, chlap, nechaj hádať dámu. Podáva sa s maslom. Mám to na jazyku. Čomhár. Videl som. Čo? Má veľa nôh a žije v oceáne. Uzri To sa. bolo blízko. Rozpoviem vám príbeh, počúvajte, rozpoviem vám príbeh. Sú dobrí. Mohol by mi niekto ukázať cestu? Mohol by mi niekto ukázať cestu? Myslím to vážne. Bla bla bla, mi mi bla, bla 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 bla, mi mi mi. Ďakujem. Ach, joj. Počkaj, vráť sa. Hej, čo sa stalo? Čo sa stalo? Kým tamtí šaškujú s imitáciami, ja som na míle od svojho domova s rybou, ktorá si nepamätá ani len vlastné To meno. musí byť frustrujúce. Áno, a môj syn je kto vie kde. Tvoj syn Chico? Nemo. Správne. Na tom nezáleží, pretože v celom oceáne nie je jedinej ryby, ktorá by mi pomohla. Veď ja ti pomáham. Počkaj tu. Chlapci? Čo, zasa vás obťažuje? Nie, je to fajn chlapík. Buďte k nemu milí, stratil syna. Fabia. Nepoznáte P. Shermana z Wallaby Way v Sydney? Sydney! Pravda, že? Veď náš Ted má v Sydney aj príbuzných. Je tak, Ted? Počuješ? Poznajú Sydney. Neviete, ako sa tam dá dostať? Mali by ste ísť po VAP. To je východoaustrálsky prúd. Veľký prúd. Nemôžete ho minúť. Je presne tým smerom. Musíte ho sledovať takých, neviem, koľko chlapci, 3 morské míle. Ten prúd vás bude unášať priamo na Sydney. Skvelé, Doris, skvelé! Podarilo sa ti to. Ale prosím ťa, ja ti len pomáham. Pomáhať, to je moje. Ďakujem vám, chlapci. Ďakujem! To nestojí za reč. Mal by si sa viac uvoľniť, kamoš. Chlapci, trafili ste ho presne. Majte sa. Hej, madam, ešte niečo. Áno? Keď prídete k takejto priekope, plávajte cez ňu, nie ponad ňu. Priekopa? Cez ňu. Nie ponad. Zapamätám si to. Hej!